Ďakujem pekne, dámy a páni. Dovolte mi, aby som sa dnes vyjadril k dvom témam, ktoré považujem za dôležité. Chlebovou témou, pretože veľmi pozorne sledujem 30 eur. Druhá téma sa týka, aby naša milovaná opozícia nemala akúkoľvek šancu obviňovať mňa, pretože Fico verejne vie kradnúť a rozkrádať túto našu slovenskú vlasť. Ukradnú rožok alebo ukradnú klások kukurice. Hej, hej, všechno se ví, kde prúšvih, komu sa stál. Oni sa snažili. Ja budem v politike dovtedy, pokiaľ bude o 30 eur Slovenskej republiky záujem vo verejnosti. Vyhrali sme rožok. A naša legitímna ambícia je pozerať ďalšie parlamentné voľby Slovenskej republiky. Pozerali sme 4 parlamentných volieb za sebou. Sú to noviny. A je mi veľmi ľúto, že sa mu to nepáči, ale taký je život.